Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Vám všetkým krásny deň, tentokrát už pri novembrových bezbúdovcoch. Opäť vás vítam v Trnavskom útulku a dnes sa mi mimoriadne hodí táto rekvizita, pretože našou hostkou je Martina Hrašnová, slovenská kladivárka, reprezentantka. Len nie som si úplne istý, či som zvolil správne kladivo. Dobrý deň, ďakujem pekne za rekvizitu. No, je to trošku iné ako to moje, ale tak ďakujem pekne za uvítanie. No tak dobrá správa je, že takéto nemáš, tak si ho môžeme vymeniť napríklad za tie gaštany. Výborne, vďaka, to sa oplatilo. No. Aj nejakého hávka ti môžeme pribaliť, my sa tu narozdávame. Ukážeme ti, tebe a všetkým vám, aké psy máme v Trnavskom útulku. Kašmír je polročné šteniatko, ktoré behalo po lese asi týždeň. Bol hlásený viacerými ľuďmi, ale nedarilo sa ho chytiť. Nakoniec bol odchytený v Kamenáči. Nevie sa, ako sa tam dostal, možno ho niekto chcel zachrániť a nakoniec aj jemu ušiel. Podstatné je, že Kašmír nakoniec skončil v útulku, vyhľadovaný, vychudnutý a veľmi bojazlivý, ale zachránený. Stačilo mu pár minút, aby si zvykol a ako typický labrador je natešený a s každým kamarát. Spočiatku sa nových ľudí trošku bojí, ale stačilo pár slov, ešte lepšie pamlskov a hneď zabudne, že sa má báť. Na adopciu bude ponúkaný do preverených rúk a hlavne do aktívnej rodiny. Určite nie na dvor, ale ako člen rodiny dovnútra. Toto je Kašmír. Nela sa našla v Kamenáči, odkiaľ ju mestská polícia priviezla do útulku. Je to ďalší psík, ktorý je čipovaný, ale majiteľ sa nehlási, má vypnutý mobil. Kto by vedel niečo o majiteľovi zo šale, nech podá informáciu do útulku. Možno bola vyhodená, ale pravdepodobnejšie je, že bola aj táto slečna darovaná do dobrých rúk. Tie dobré ruky ju však viac nehľadajú. Nela prišla do útulku háravá, čo je postrach pre zamestnancov, ktorí potom musia bojovať s psami, aby aspoň trošku poslúchali. Háravá fena spôsobí doslova anarchiu, preto musia byť všetky fenky v útulku sterilizované. Toto bude čakať aj Nelku a po vakcinácii bude ponúkaná na adopciu, samozrejme do zodpovedných a preverených rúk. Toto je Nela. Zorka bola odchytená na konci Trnavy, ako splašene pobehovala po ceste. Veľmi bojazlivá, ale nakoniec sa ju podarilo chytiť. V útulku zistili, že má čip, ale klasika vraj bola darovaná do dobrých rúk. Je to ďalší psík, ktorý behom pár mesiacov prišiel do útulku s touto historkou. Pôvodný majiteľ ju už nechce a nová rodina sa o ňu neprihlásila. Tie dobré ruky dlho nepotešili túto malú fenku. Zorka má 4 roky, je to kríženec Jack Russell Terriera, je veľmi aktívna a miluje loptičky a všetky pískacie hračky. Na adopciu bude ponúkaná po očkovaní, ktoré tiež majiteľ nezabezpečil, a po sterilizácii. I keď doteraz žila na dvore, bude ponúkaná výhradne do domu s celoročným prístupom dovnútra, nielen von na dvor. Volá sa Zorka. Slovenská reprezentantka v hode kladivom Martina Hrašnová je našim novembrovým hosťom. Maťa, každý náš hosť má takú úlohu na začiatku, súťažnú, že keby tento Hauko nemal meno, tak aké by si mu vymyslela len tak z fleku bez prípravy? Dobre, bol by po trénerovi Jaffi. A to neznie úplne slovenský. Máš neslovenského trénera, alebo to je prezývka? Hej, je to turecké meno. Keby mal brata, tak by bol aj Rudy, aby boli dvaja tréneri, aby to bolo fér. My sme začínali takým tým klasickým dielenským kladivom. Ty hádžeš kladivom. Prečo sa to volá kladivo, keď to ako kladivo už teraz ani nevyzerá? Úplne pôvodne to bolo také ozajstné kladivo, kováčské alebo banické. Doteraz sa v Írsku hádžu takéto predmety, ale potom kvôli lepšiemu držaniu a aerodynamike sa to trošku zmenilo a už je z toho ozajstná olympijská disciplína. Treba o tebe povedať, že ty máš bronzovú medailu z majstrovstiev sveta, striebornú medailu z majstrovstiev Európy. Aktuálne si držiteľkou dokonca svetového rekordu, tak to nám povedz ty, kde ako sa to stalo. Svetové rekordy, už som do nich dorastla vekovou kategóriou, takže sú to veteránske svetové rekordy. A no je to fakt, že už v mojom veku veľa ľudí nesúťaží ešte profesionálne, takže som si asi skôr vyslúžila vekom. Ale nebolo to, že Martina, tak iba víno, tak hoďte. Hej, tak to až nebolo.
Tak nie, tak súťažím ešte normálne, profesionálne, snažím sa momentálne o účasť na olympijských hrách, takže áno, ešte som konkurencieschopná aj tým mladším vekovým kategóriám. No a popri tomto všetkom, no tak jasné, športovec, veľa tréningu, veľa času musíš venovať príprave. Máš čas na nejaké zvieratka doma? Mám doma mačky. Zvolili sme mačky, pretože ich netreba venčiť. Ale keď som bola mladšia, tak som vždy veľmi chcela psíka. Aj sme mali, keď som bola malá, ale teraz už kvôli tomu času skôr tie mačiatka. No, spomenula si turecké meno na začiatok, ktoré si dala aj, on sa volá naozaj Kenny, ale ako to bolo? Jafi. Bol by Jafi. No, ja často trénujem v Turecku, sú tam dobré podmienky pre hádzanie. A... Počkaj, skôr ako sa dostaneme k psom v Turecku, dobré podmienky, tam iný vietor alebo iná gravitácia? My často cestujeme najmä kvôli počasiu. A potom tie ostatné okolnosti k tomu, aby sme boli teda v blízkosti hotela, hádzanie, strava a tak podobne, ale najmä kvôli tomu, že potrebujeme si predĺžiť to leto, pretože máme vonkajšiu disciplínu, tak kvôli tomu vycestujeme. A toto ma zaujíma tie psy, ako to vyzerá so psami v Turecku, aký vzťah majú domáci ľudia s nimi? Oni tam majú veľmi veľa takých polúčných psov, že to tam normálne žije, akože starajú sa o nich, ale žijú na ulici a je to také nezvyčajné, ale ľudia to tam berú tak prirodzene. Na pláži behá svorka veľkých psov, čo do začiatku som sa ich aj bála, ale keď som si všimla, že je to normálne, tak v podstate nikdy nikomu nič zlá neurobia a si tam tak žijú. Toto je zaujímavé, že sa navzájom rešpektujú, nie že ja idem vyhnať teba, ty ideš vyhnať mňa. Áno, niekedy zoberú niekomu osušku z pláže, ale nikdy neurobia nič, že by ublížili. O tebe určite nie, lebo ty máš to kladivo. No my vám ukážeme ďalšie psy, ktoré sú tu v Trnavskom útulku. Richie je 7-ročný labrador, ktorého priviezla mestská polícia. Bol v zúfalom stave, veľmi sa bál a preto zúril cez koterec. Ukludnil sa iba vtedy, ak dostal pamlsok. Potom sa však situácia opakovala. Všetko to trvalo pár hodín. Pracovníčka k nemu chodila a cez koterec sa mu prihovárala a ponúkala piškótky. Po pár hodinách reagoval bez zúrivosti, aj keď už nedostal piškótky. Nakoniec ho bolo možné aj večer vyvenčiť. Všetko to mal na svedomí majiteľ, ktorý ho adoptoval. Nevieme, čo si zažil, ale hlad, prechladnutie a agresivita z bojácnosti bol výsledok zlej adopcie. Teraz je už Richie v bezpečí, v búde si leží zabalený v dekách, len občas vybehne, aby sa vyvenčil. Je z neho normálny labrador, je vhodný na adopciu do pokojnej rodiny bez detí a s prístupom dovnútra. Takto sme vám Richieho predstavili v roku 2019. Teraz o 4 roky neskôr je Richie už psík v rokoch a keďže s rokmi prišli aj boliestky, sme veľmi vďační pani Adamcovej, ktorá mu každé 3 mesiace posiela kolagénové tabletky na jeho kĺby, vďaka ktorým si môže stále pobehať a pohrať sa. Ak sa vám Richie páči a prijali by ste takého staršieho psíka, tak na vás čaká tu v Trnavskom útulku. Blacka našli rybári, ktorí ho oslobodili od ťažkej reťaze, ktorou bol priviazaný. Vďačný psík potom zostal pár dní s nimi, hlavne kvôli jedlu, ale najmä kvôli spoločnosti ľudí. Hoci mu zjavne majitelia ubližovali, nestarali sa o neho a nechali ho v bolestiach, on na ľudí nezanevrel. Black je čipovaný, ale majiteľ sa k nemu nehlási. Možno ho niekomu daroval, možno ho on sám vyhodil. Dlhší čas trpel zápalom uší a nedostatkom jedla. Hoci má len 3 roky, jeho telo bolo zdevastované. Bude ešte chvíľu trvať, kým sa vylieči, ale teraz už si hľadá domov, kde zabudne na všetko zlé. Má skvelú povahu, tak v útulku veria, že po vyliečení konečne nájde skutočný domov. Toto je Black. Máme tu upozornenie pre majiteľov psov, ktorí dávajú psa na adopciu. Prepis čipu musí vykonať veterinár na základe žiadosti pôvodného majiteľa. Ak ten neprepíše psa na nového majiteľa, zostáva majiteľom pôvodný a teda stále zodpovedá za psa. Dobrý deň, v dnešnej časti by sme sa povenovali téme kotercového kašľu. Jedná sa o vysoko nákazlivé ochorenie postihujúce najmä psy, ktoré sa prejavuje, alebo teda hlavným príznakom je výrazný kašeľ. Pôvodcovia tohto ochorenia sú rôzni, spôsobujú ho najmä rôzne druhy vírusov, ako je parainfluenza a adenovírus, a taktiež vlastne rôzne bakteriálne druhy, najmä najviac zastúpené sú baktérie rodu Bordetella. Taktiež sú časté ich kombinácie.
Čo sa týka vlastne priebehu, ťažší priebeh sa vyskytuje hlavne u šteniat a starších psov. Prejavy tohto ochorenia sú najmä silný kašel, ktorý môže byť vlastne až nárazový, často to pripomína, alebo majiteľom sa zdá, ako by sa daný psík drhol. Vychádza to hlavne z horných dýchacích ciest. Často vlastne tento kašel môže byť suchý, dráždivý, niekedy vlastne ale naopak býva aj produktívny, často vykašľavajú veľké množstvo spenenej tekutiny, ktoré pripomína v danom štádiu až zvracanie, ale jedná sa o také nepravé zvracanie. Z ďalších príznakov pri tohto ochorení môže byť výtoky z nosa, často vlastne hnisavý sekret, alebo výtoky z očí s následným výrazným začervenaním daných sliznic očí. Toto ochorenie sa vyskytuje u psov hlavne, ktorí sú veľmi socializovaní, ktorí vlastne sa stretávajú s inými psami, tým, že je to vysoko prenosné. Často vlastne, ak sa to vyskytne v danom chove alebo v daných kotercoch, prenáša sa to z jedného psa na druhého pomerne rýchlo. Čo sa týka terapie, závisí taktiež od závažnosti tohto ochorenia. Pri nejakých jemných formách stačí budovanie imunity, kde sa dávajú vlastne často imunomodulátory ako beta-glukán, dôležitý alebo dosť prospešný je aj suplementácia vitamínu C. Ak sú už tie formy ťažšie, ak ten kašel pretrváva dlhšie alebo od začiatku je príliš silný, treba vyhľadať lekárskú pomoc, kedy dochádza už k antibiotickej terapii, celkovej podpory. Najlepšou prevenciou tohto ochorenia je očkovanie, ktoré však nevždy zabezpečí úplnú imunitu psíka, avšak vlastne v drvivej väčšine prípadov zlepší priebeh ochorenia a takisto vlastne zmierni príznaky. Kitty bola darovaná majiteľkou do rodiny, z ktorej bola hneď prvý deň vyhodená alebo im utiekla. Podstatné je, že ju nehľadali, čip bol na pôvodnú majiteľku, preto po dohode s ňou už Kitty zostala v útulku. Je trošku bojazlivejšej povahy, musí si zvyknúť, ale potom je to veľký maznák. V útulku už bola sterilizovaná a čakajú ešte vakcinácia, ktorá bola zanedbaná. Ak darujete svojho psíka, zapíšte si údaje o novom majiteľovi, pretože to je častým javom, že majiteľ ani nevie, ako skončí jeho pes. Kitty nemá ešte ani rok a nemá dobré skúsenosti, ale v láskavej rodine zabudne na zlý štart. Môže ísť na adopciu aj do rodiny s väčšími deťmi, ktoré sa s ňou budú hrať s loptičkami, lebo tie miluje. Toto je Kitty. Fatima je klasický príklad strážneho psa. Táto ojašená slečna vraj strážila družstvo, ale určite iba čakala, kto kedy príde, aby sa s ňou pohral, aby mala spoločnosť. Zatiaľ sa javí ako bezproblémová, učí sa vychádzať so psami, učí sa hygiene a hlavne učí sa mať určité mantinely, aby vedela, ako sa má správať vychovaný psík. Je už sterilizovaná, vakcinovaná a pripravená na nové dobrodružstvo v novej rodine, kde nebude zatvorená v koterci. Všetko, čo doteraz nepoznala, sa bude chcieť naučiť a novú rodinu prosí o trpezlivosť a lásku, ktorú dvojnásobne vráti, ak jej dáte šancu. Toto je Fatima. Tomík je ešte stále v útulku. Po 8 rokoch adopcie sa tam vrátil a odvtedy čaká na novú príležitosť. Tomík je svojhlavý, teda potrebuje trpezlivého a skúseného pána, ktorý si vie poradiť, keď Tomík má svoj deň a neposlúchne. Inak je to zlatíčko až na to, že neznáša manipuláciu so sebou okrem hladkania. Toho potrebuje veľmi veľa, aby vedel, že za túto situáciu môže rodina, ktorá ho vrátila. Tomík odchádzal z útulku ako maznák, zaočkovaný a začipovaný. V rodine ho neočkovali 8 rokov, lebo vraj nemá rád auto. Jeho výchova zostala na synovi, ktorý keď išiel študovať, psíka priviezol k rodičom, tí sa k nemu ale nemali a viditeľne si ani k nemu nechceli nájsť vzťah. Stále veríme, že Tomík si nájde ešte raz novú rodinu a nebude musieť dožiť v útulku. Tak dožije Tomík v útulku, alebo si nájde ten nový domov. Ešte chvíľku je u nás v Trnavskom útulku Martina Hrašnová, slovenská kladivárka, naša reprezentantka. A vždy, keď máme nejakého speváka, tak ten povie, že aké CDčko chystá, kto chystá akú knihu, tak hneď ako skončíš s CDčkom a s knihou, tak ako bude vyzerať tvoja zima športovca? Tak nás budúci rok čakajú majstrovstvá Európy a potom dúfam, že aj mňa sa týka olympiáda, takže zima je náročná, príprava ťažká a tá zima väčšinou býva teda najťažšia v príprave. Dobrá, a to je nejaká posilka alebo nejaký indoor na to hádzanie kladivom, ako to funguje?
Viem hádzať aj vnútri, ale nie je to ideálne, takže je to posilka a na to hádzanie zase vycestujem do Turecka. No, tak my sa veľmi tešíme, že medzi týmto všetkým si našla čas, prišla si k nám do Trnavy, boli sme s tebou veľmi radi. A ja som tu bola veľmi rada, ďakujem za pozvanie, Havkovia sú milí, takže oplatí sa tu zastaviť. No, vidíte to v decembri, vidíme sa s vami v decembri, dovtedy sa majte pekne. Sú to bezbúdovci, sú to krásni psi, príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.